Môžem tu pustiť aj som, že? Tuto to vôbec nevadí. Easy, tuto to vôbec nevadí. Hraj už ty kokot, počúvaj. Nebuď taký agresívny, dobre? Dá sa to napísať, že aj hraj. Dobre? Na budúce budem odporný aj ja. Teraz mám dobrú náladu, tak som ťa neposlal do piče. To čo mám spraviť? To kam ide? Ale! Kurva, hneď na piču. Počkaj, mám to tu zle. To hneď tam mám trafiť? To čo robím? To som... A to kam mám ísť? Sem asi nie. Kam mám ísť? Ja musím ísť pomaly, ja to musím pozrieť. Ďakujem za 40 bitov. Roman, myslím. Počkaj šéfu teraz. No, hej. Hej! Idem sa prezdesť, už mi je teplo. A roztrhám to tyčko. Ďakuj ti, Kropaku, za tvojho saba. Co kurva? Ja musím niekde zatočiť. Počkajte, počkajte, kam? Aha, sem? Asi. To mám vystať auto? To... No tak to je GG. Tak, okej. Okay. Tak to si nemám šancu. Good luck. Good luck si mi napísal, keď sa neviem trafiť ani sem. A toto je hrubé ako kot, fakt. Dobre, tak to je piči. To je piči, to ja nemám šancu nad nagol, toto. Aha! To čo robím? To on už je kde? On už to prešiel normálne ten kokot skurvený. Aha. A došiel som aspoň. Ježiš, takto som zvedavý, čo to dám. Oficiál Thanos. Thanos, ďakujem za tvoj sub. Všetko vydaj, super, nebudem zase sa rozhľadať, ako zábavím tu. Naprosto som to jebol. To je super. Chcem ísť na gold. Teraz to dám. Ďakuj ti, Kropaku, za tvojho saba. Co kurva? Ryan Bergy včera chat nejaké srdiečka pre Maťanech, to už konečne prejde matón. Bojači, počúvať, to hrám minútu. Nie, že konečne, ja to hrám minútu. Maťo, nik sa poručný, nik sa pšefo. Pozvoť mu tam kamice, vidím ich tam, periférne ich tam vidím, ale počkaj, počkaj, počkaj. Ďakujem za tie srdiečka, chat, mám vás rád. Ďakujem. Blázni. Dobre, prišlo kolo, kedy som piči. Popravde. Tu máme spomalí, alebo čo tu mám robiť? Aha, spomalil som ja kokot. OK, poď. Mám to? No dúfam. Kam letíš? Nie! Ešte raz toto môže tá hra spraviť a ti hovorím, roztrieskam tú klávesu na kolene, mi to úplne jedno. Ja teraz budem kúpiť druhú a pôjdem hneď iné spraviť. Vlastne ja môžem rozbiť, čo chcem teraz. Ja si to zajtra kúpim. A dnes dokončím s rými rolono, čo? Počkaj. Ďakuj ti, Kropaku, za tvojho saba. Co kurva? Voala, bohu, nebolo to až také ťažké, kurva. Anonym. Ježiši, ty si psychopat, ďakujem za tier 3 sub. Pre pala, palo. Tretí, sub, 3 cm, bicep, 3 cm, 3 sub, šéfo, ďakujem, cením sa strašne moc, ďakujem, bro. Anonym, neviem kto si, ale... Ďakujem. Pálo, ahoj, ako sa ti darí? Teraz som to práve prešiel, takže mám sa super, bro. Mám sa super, ty sa pochvál, kamoško. Jak sa darí tebe? Idem spinkať, Vicky, takto skoro, 21.40. Why? Dobrú noc, ale slečna, dobrú noc. Čau, Maťo, online fejde, ahoj. To som ja, Capri, hej, si slabý. Banikos. Takže takto, si stvrdejky. Nová mapa, chlapci. Kam idem? Čo sa tu deje? Nie je to na kola, tak to je fajn. Ďakuj ti, Kropaku, za tvojho saba. Co kurva? Majo je šéf, ďakujem za sub. Šéfo, ty si mal sub, nie? Ty máš mať resub, kde to ukazuje, že sub, pro. Každopádne som za to vďačný. Toho trička by bola škoda prezleč sa, Maťko, matopiska, matopiska. Počkaj, počkaj, počkaj teraz, počkaj teraz! Pretlak! Kurva, to nemám robiť toto.
To čo je za cestu? To sú jak dublínske cesty. Ďakuj ti, chlopaku, za tvoj jeho saba. Čo kurva? To má obehol? To koľko mám kôl? Či čo to je? Ježiš, mne je zle. Natáľ, ďakujem za slobitou. Počúvaj, anonym, ďakujem za 20 darovaných sábov, psychopat. Za tvoj jeho saba. Čo kurva? Poďte mu tam, chanvice, ďakujem. Anonym za 20 darovaných sábov. Ty niekedy s tým skončíš, či to neprestane? Dobro, ďakujem, cením si to. Neviem, čo ti mám povedať. Ďakuj ti, chlopaku, za tvoj jeho saba. Čo kurva? Si ma rozptýlil. Šéfo, dík, cením si to. Moc, ďakujem. To bolo nice! Ďakuj ti, chlopaku, za tvoj jeho saba. Čo kurva? Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Čo kurva? Kurva! Pred cieľom, dobre? To nie je cieľ? Nie, to nie je cieľ, okej. Okay. Tak to máš šťastie. Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Čo kurva? Čo sú tu za mapy? Čo sa tu deje? Chlapci, ja ho dám na piču. Počúvaj, ja ho zajebem. Ja ho fakticky zajebem. Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Čo kurva? Áno, mým, ďakujem za 5 sadabo... Ďakujem za 5 darovaných sabov, tým 3. Mňa by zaujímalo, koľko si tu celkovo najbal peňazí. Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Čo kurva? Tak 5000 eur si tu už najbal. Bro, ďakujem za tieto saby a za všetko, čo si tu kedy spravila. Cením si to. Tým 3 sab, no. 5, len tak. Peter. Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Mateo, stávať, vítajte, suché ľudne. A anonym. Vizion, ďakujem za 3x4 sub, šéfo, ono to tam prečíta. OK? Ďakujem za 3x4 sub. A anonym. Gratulujem ti ešte raz. Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Čo kurva? Gratulujem ti k výhre Euromiliónov. Kurva, môžem to robiť znova. Jak toto potrebujem prejsť, to čo je to úplne jednoduchá mapa. A nevyzerá to tak, že jednoducho, tak som si myslel. Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Čo kurva? Dobre, piče. Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Čo kurva? Najsú? Idem, jak pila. Na piču teraz. Na piču. Zle! Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Čo kurva? Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Čo kurva? Ticho. Teraz zrýchajte, chlapci. Nice! Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Čo kurva? Kam mám ísť? Anonym! Vieš, že ty si psychopat, ty kokot. Ja neviem, či ty peniaze ty vsereš, alebo čo. Ďakujem za 10 darovaných sabov, Dietri sab. Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Čo kurva? To je proste 250 eur. Proste 250 eur len tak na klik si dal práve. Šéfo, ďakujem. Ďakujem za podporu. Cením si to. To je na pol roka, chalaň, na pol roka máte predplatené. Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Čo kurva? Na 5 či na 6, myslím, že na 5. Ďakujem, bro, cením si to. Povedz najpšie mu tam nejaké kandice, anonym. Neviem, čo ti mám na to povedať. Cením si to a som za to vďačný, okej? Okay? Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Čo kurva? Chcel by som to už prejsť. Naozaj. To, táto mapa sa mi absolútne nepáči. Krásne, teraz. Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Čo kurva? Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Čo sa mám urobiť tuto? Poď už dole. Nice! Mám to? Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Čo kurva? Vicky, good night. Ahoj, matko strhlo mi z úctu, ale bude mi cheste potřebovat. Mám pozicku a potřebujem tyto peníjace, musím dát refund, mato, prepac.
Setko dobr matol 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 matol. Vy si opäť ďakujem za trochu za 40. Ten Kujky Klopaku zatnul jeho saba. Co kurva? Šéfo, dík. Ja vypnem tie alety, dobre? Na chvíľku. Je tam ešte 10 sabov. Musíme dať nejaký iný alert na saby. Musíme niečo spraviť, nejaký iný alert na saby. Vypol som to, dobre? A Enafu, ďakujem ti za dve. Vieš prečo milovať s tvrdým I? Pretože milovať s mekým sa nedá. To je pravda. To je pravda, bro. Neviem, zase vieš, to je 100 ľudí 100 chutí. Ja som sa nikdy v živote nemiloval. Popravde, nikdy som sa v živote nemiloval. Nikdy som neskúsil nejaký romantický sex, ani ma to nikdy nejako nepriťahovalo, že vieš, nejaké poskávačky a také pomalé pičoviny. Ja som skôr taký, že chytím babu za vlasy, strapím ho, oprem ho o stenu a naplickám jej na zadok. Nemusí to byť o stenu, môže to byť aj kuchynská linka. A zatiaľ žiadna nepičovala, ale pohoda, nič si nehovorím. Milovanie je isto tiež super a veľa ľudí to baví. Ja som skôr taký dominantnejší trošku, v vozovkách, trošku. Prešiel som to, piče. Pome, ďalšia mapa. Next. Čipečno. Kenny Xo, ďakujem za follow. Hovedo. Subchat? Nie. Vôbec. Nedávam subchat, len tak. To je 5 kôl a sme v piči, teda ja som v piči, chlapci. 5 kôl a neviem, kam mám ísť. Neznášam takéto na kolá, keď sa ide. To čo tu mám robiť? To sú... OK. Jeblý kokot. Maťo, ja som sa ešte nemiloval a práve sa kúsok bojím. Ani ja som sa nemiloval, bro. Poviem ti to, jak to je. Nemiloval som sa ani ja. A v živote... Nemal som ešte ženu v posteli, ktorá sa chcela milovať, tak možno preto. Ja by som jej vyhovel, samozrejme. Keby chcela, tak by som jej vyhovel, jasné, že by som to skúsil, ale... Stretával som sa s inými ženami, aj sa stretávam. Teda teraz sa nestretávam s nikým, kurva. Neviem kam mám ísť, vôbec netuším, čo to kurva ide, o čo. To je klouš? OK. To by som sa mohol naučiť. To dám. Ty kokot, ale toto nie je dobré! To som piči, to ma obehne. To ma neobehol, to som mu koľko najebal. Sekund, náskok. Ešte sekundu, easy as fuck. Uhni, dole. Najsú. Jebla trackmania. Prejdem jak nič. Teraz nemôžem spraviť chybu, lebo ma obehne. Nice! Jebe, ten nemá nárok. 5 sekúnd som mu namrdal hneď. Nemá nárok. Anonym. Ďakujem za 20 darovaných sabov. Povedz mi, kto si, prosím, čo mám urobiť, aby som si nemusel sám zisťovať, kto si. Len mi povedz, kto si, meno, prosím, bro. Ďakujem za 20 darovaných sabov a ďakujem za tú miliardu darovaných sabov celkovo, ok? Šéfo, ďakujem za tú podporu do piče. Á, bez teba by som nemohol robiť to, čo robím a mňa to najviac na svete baví, takže som ti skutočne vďačný a každému človeku, čo tu je. Vôbec ďakujem, anonym. Cením si to a som ti za to vďačný. Fakt, dík. Ale teraz to musím prejsť, dobre? Potom ti poďakujem ešte raz. Ale už to mám. Piče. Na prvý krát, chlapci. Nože na druhý. Vlastne na druhý. Easy. Anonym. Ďakujem. Ďakujem za miliardu darovaných sabov. Ja to už nedá sa to počítať. To čo je? To som dal na bronz? Tebe jebe, to mi nehovor. To ja musím ísť odsnúva? Prosím, nie, to je 2 minúty života. Ty kocha, tak to som sa nasral, chlapci. No tak teraz ideš do piče, mapa. Skurvená. Čo to tam bolo? Piče skurvenej, čo tam bolo? Jaký drak schovaný, normálne ma tam pokúsal, mi koleso prepichol. To ste videli, ja som tam nič nevidel.
Čo ako tu je? Aha, už to tam není zrazu. To odišlo, preč? Aha, tu je to. 6 sekúnd som mu dal, ani prvé kolo som nespravil. To čo chce ako to? S kým sa naháňam? No, ale idem jak pila. 9 sekúnd som mu najebal maxík, dobre? Desať. Najmä mu 20, chlapci. Dvanásť. No, 20 neviem, či dám, ale takých 17 by som mohol najebať, nech nespravím chybu. 12, piče. Dvanásť. Prečo sa to nezväčšuje ako? Čo, pridal, krúkokot? Našiel plyn? Kde je? To teraz len brzdila si. 4, easy. Jedenásť, fuck. Kurva, som dobrý. To je halus, ja som normálne až prekvapený z toho. Aha! Som sa sám prekvapil seba, sám teraz. Koniec? Ešte jedno, mne je na piču. Desať, pohoda. Takže on už skracuje ten náskok, zrazu. Zrazu si povedal, že už bude odkusovať z toho náskoku. Hej? Aha, 9, koľko mačo behne, poďme rýchlo preč. Nice two! Nice fucking two! Gold, dúfam. Tu sú, ďakujem za darovaný sub, Cabernet Sauvignon. Cabernet Sauvignon, vítaj v súkej rodine, budete zase dalo sa, ďakujem za tu. Dobre, zapínam alerty, okej? Okay? Zapínam alerty a... Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho suba. Co kurva? Izo, kde si? Izo. Aha, tak ešte 8 subov, to vydržíme, dobre? Silver? Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Co kurva? Jako prečo? Veď mám 2.11. A čo je gold? 2.09. Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Co kurva? Ja sa dovracám. Ja to musím ešte raz. Špinavá hra. Pome. Šipko. A čo som robil zle? Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Co kurva? Tak ste piči teraz, chlapci. To ste nevideli, čo sa tu teraz stane. To ste nevideli, jak ich ja tu rozpičím ich tu v zuboch. Tu to trhám, počúvaj. Už nič nedarujú, ja nojím! Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Co kurva? Ďakujem za dva darované saby, tier 2. Anonym. Čo si jebe? Ni! Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Co kurva? Áno, ďakujem. Keby som ti mal povedať za každý tvoj sub, že si to daroval, ďakujem, tak ich poviem tak 1500. Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Co kurva? Počúvaj, ale mňa by fakt zaujímalo, či si milionár. Si milionár? Musíš byť. To by si inak nerobil. Musíš. Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Co kurva? Kurva, som nejaký slabý, aby ma obehol. To ja nemám šancu dať na gold! To ja čo robím? Čo som... Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Co kurva? Najebal som. Najebal som, áno, im ďakujem za... Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Co kurva? Anonym, ďakujem za tie saby, za všetky! Psychopat! Ďakuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Co kurva? Jak to jazdím? Jak to dnes jazdím? Ja mám nejaké spomalené auto. Určite je to tým, jasné, že to je tým. Jak se ti líbilo u nás v kine? Tuner 94K, tunerka. Ďakujem za dve,
jak sa mi páčilo u vás v kine. V Ostrave myslíš? Áno, bol som v Ostrave v kine. Skvelé. Krásne kino. Dokonca sa nebojím povedať, že som v peknejšom nebol. Neraz to myslím úprimne. Veľmi pekné kino. Choď do Trenčína, do kina a do Pitáša. Lepšie by bolo, keby tá zuby das niekt na bok aspoň. Spravím to inak. Spravím inak aj Sabi, nech to nevypráva tak dlho, nám nech to niečo povie, nejakú blbosť. Ďakuj ti, chlopaku, za to bol jeho Saba. Je to otravné ako kot. Je to otravné ako kot, aj kde to vadí, chalani. Aha! Spravím to, dobre? Počkajte teraz, prosím. Nemôžem na to kúkať. Ja musím dať 2.09 čas, dobre? Ďakuj ti, chlopaku, za to bol jeho Saba. Co kurva? 2.09 musím dať čas a to mám jak spraviť. To je legálne. Ty kokot, toto keby si... Chlapci, už som mal 2000 ping normálne a 600 tlak. Ďakujem. Keď som videl, jak tam mierim na ten rok. Ďakujem, Saba. Co kurva? Videli ste, jak som to mysol úplne od centimetrík? Nemám kurva čas. 1.38. Ja potrebujem dať 2.11. To ja nedám. Stop! Ďakujem ti, chlopaku, za tvojho Saba. Co kurva? Dva devieť musím dať! Ďakuj ti, chlopaku, za tvojho Saba. Co kurva? Prosím, poď, 2.9! Mám to! Mám gold, ty skurvený smrad. Ďakuj ti, chlopaku, za tvojho Saba. Co kurva? Je to dám, náhoda, ale dal som to. Všetky trackmanie prejdem, úplne všetky, aké sú. Všetky. Neviem, koľko ich je, ale prejdem všetky. To už? Ďakuj ti, chlopaku, za tvojho Saba. Co kurva? Ešte 3 Saby a bude ticho. Chcel som povedať, že sľubujem, ale nesľubujem, pretože máme... Ďakuj ti, chlopaku, za tvojho Saba. Co kurva? 49 sekúnd, poďme. Kam mám ísť? Ďakuj ti, chlopaku, za tvojho Saba. Co kurva? To je prečo tak rýchlo on? Takže 0.7 sekundy mi najebal, hej? Ďakuj ti, chlopaku, za tvojho Saba. To je co čo toto? Timo, ale choj mi do prasačej rite! Áno, im ďakujem za to, dovali sa vo za 13, vítajú sa, ktorý nebudete na systému svali, okážu sa mobitu. Áno, im ďakujem, všetci si chlopaku, za tvojho Saba. Co kurva? Milión ty Saba, vo za ty, vítajú sa, ktorý nebudete na systému svali, okážu sa mobitu. Poďakujem, áno, imovi, to je taký psychouš, jeden. Dole, poď sem. Nice. Kam mám kurva ísť? Kam letíš? Ty si... 25 sekúnd dokážem hrať jak človek a potom sa to zrazu dojebe. Prečo? Ale pridaj! Aha, môžeme... Chlapci, na buky nemá obieh, nie? To auto nejde. Toto čo je? Toto je čo? Chlapci, jak profík. Som Drift Master. Magic Mike, Magic ty kokot. To čo je? OK. To je koniec, dúfam. Toto. Jej, čo mám robiť? Jej som. Chlapci, toto je čo za priebanú mapu, aha. To mám dať za 49 sekúnd, dobre? Si robia srandu? Mám silver, nevadím na gold, ja nebudem na silver prechádzať nič, to jebem. Když letíš ve vzduchu a klikneš jen zlehká brzdou, tak se nebudeš překlápět. Ježiš, šéfo, dúfam, že to zapamätám, ďakujem za radu, si zlatý, ale, vieš, to je ťažko pochopiť tej biednej existencii, jak som ja, vieš, takúto vetu. Neboj sa, ja to dám, hýbaj sa, už pekne skáčem, nemôžem sa ničím hýbať, musím ísť len rovno a easy. Keď letím.
Pozri sa, ak som im teraz naložil chlapcov. Kokotnáči, čo je? Kde ste, piči? No? Kde ste, kde ste? To bolo krásne. Ešte toto spraviť. A mám to. NEMÁM TO! Poď, tak toto malo byť! Kurva, ma obehli, nevadí to nám. No prečo som urobil? Čo ťa už počúvaj, ale už ma, ja sa musím ísť prezliecť. Dotrhám to tričko, kde ho je? Deň ho mám to tričko a dotrhám ho. Nebudem si obliekať nové veci na stream, nie mi to jedno. Budem tu jak žebrak dotrhaný, mám piči, povreci, oblečený. Dobrý večer, Maťo. Ale som ahoj. Tak si popíjam medový Jim Beam a rozmýšľam. Fuj. Nad svojim skurveným životom, keď niekto hovorí, že veľa peňazí vás spraví šťastným. No. Tak je to veľký omyl, pretože v láske nájdete to, čo potrebujete. Na zdravie prajem pekný večer. V láske nájdeš to, čo potrebuješ, aj to, čo nepotrebuješ. Jedna vec. Druhá vec, peniaze nie sú všetko, ale všetko potrebuje peniaze. A tretia vec, ďakujem ti za dve, bro. Cením si to. A na zdravie. OK? V láske nájdeš aj to, čo nepotrebuješ. Ver mi. Ja som to tam našiel. A isto nie len ja. Ale samozrejme. Našiel som tam aj to, čo som potreboval, no. Určite. Keď som bol zalúbený, bolo to pekné. Zas odtiaľ potiaľ. Nebudem sa tu hrať na kokota, čo má kamenné srdce. Prečo to zrazu neviem skákať? A išlo by to. A už to nejde. Ide to. Korva, poj. Korva. Pome. Teraz to dám čet. Veríte mi? Ďakujem. Nádherný skok! Mám to! To musím mať! Poď, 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 ešte! No najsú! Goldík! Alisonko, ďakujem si za peplu! Najsú! Ty si bol v Cinestar v Ostrave? Šéfko, neviem, jak sa volalo to kino, ale bol som v kine. Bol som v kine v Ostrave včera, jo? Pome. Každý deň sa dobre zabavím, keď ťa pozerám. O tom ide, slečna, o tom ide. Presne o tom ide, o nič iné mi nejde. Aby som vás dokázal rozosmiať, aj keď niektorí z vás mali možno zlý deň, nemali deň podľa svojich predstav, tak aby ten večer, aspoň ten večer, aby stal za to, OK? Aby ste išli spať s úsmevom. Presne o tom mi kurva ide. Som rád, keď ťa zabavím, slečna. To mi nechodí, OK? A tí, ktorí mali dobrý deň, tak im ho chcem ešte spraviť lepším. Ale tak toto nie, týmto tak gameplayom teda ho nespravím lepším. To kam už jel? Zás má lepšie auto. Jasné, že má lepšie auto. Jasné, že má. No není toho boha, aby sme mali také isté auta. Dobre, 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 kamarát, to sa mi páči. To čo? To sú tu otvorené normálne dvere sladničky a tam sa mám trafiť, ty kokot, s autobusom? Tak jeblo tej hre, či čo? To čo si tu aký cukrík napísala pre mňa ako hašlerku, ty kokot? To čo je? Dvere sladničky, no trafik. To netrafím isto s autobusom. To čo je? Počúvaj! Ty toto! Kľud musí! Nevadí, že ma nepočujete teraz. Stačí sa kúkať. Kam mám ísť? Kam mám ísť? Áno, presne do tunela. Presne do tunela. Do podchodu. OK, už som tu. Aj s mikrofónom. Som späť. To je jeblá mapa ako prasa. Toto je asi najhoršia mapa zatiaľ. Neviem. Asi hej. Však to kam sa mám trafiť, vidíte to drbanie. Potvorené dvere, kokot. Z ladničky a musím sa tam trafiť. To je ako neviem, jak to ja prevedem. Aha, aha, čo robím? Na rovine. Mic mute, 2-1 pre mňa chlapci. Nič nie je mute, vidím to na OBS-ku. Hej, kurvi, vidím to na OBS-ku. Kvôli vám to musím dať oznova. Špiny.
Počkaj. Mic mute. Kto dá prvý osmičku do chatu, má sap. A čo si tam našiel, Maťo? Lebo ja len oholený rektálny beniec a nič viac. Ja som bol tak od malička naučený, že láska je u mňa na prvom mieste, nedávno to boli 4 roky, čo mi zomrela priateľka, a to bolo to najlepšie, čo ma kedy mohlo stretnúť. Sekundu, bro, hneď. Dávam sap prvému. Vady las 1, dal si prvý osmičku, dobre? Dokončiť nákup. Práve som ti dal sap. Šéfu, vítaj, super, kde byť, teraz si trávo svali, ako aj sapovi tu. OK, dostal si sap. No, rýchlo. Ďakujem ti, Klopaku, za tvojho saba. Co, kurva? Šéfko, máš ho tam? To, čo som... Aspoň vidím, že mám mutnutý mikrofón, OK? Vidím, že mám mutnutý mikrofón. Vady las, vítaj, super, rodine, budete raz si trávo svali. Alison, ďakujem ti za zve. Čo si tam našiel, Maťo? V láske, čo som našiel? Našiel som aj sklamanie, šéfo, bol som smutný. Bol som smutný, nebývam smutný človek. A žena dokázala so mňa spraviť smutného človeka, a to mám celkom mrzelo. To ma celkom mrzelo. A tebe zomrela priateľka. Neviem, čo ti mám k tomu povedať, bro. Ďakujem ti, Klopaku, za tvojho saba. Co, kurva? A keď teraz buchneš, tak mi dáš VIP, má to obek. Sanka, kofi, nemám už asi VIP. Bro, nemám už asi VIP. Ďakujem ti za 7,40, 7,30. Buchnem isto, pri tejto skúvenej mape buchnem. Ja som bol tak od malička naučený, že láska je u mňa na prvom mieste, to je pekné. U mňa nie je láska na prvom mieste, u mňa je... Počkaj. U mňa je na prvom mieste rodina, kamaráti a tak, vieš, moje zdravie. Zdravie všetkých mojich drahých a tak. A potom možno niekde láska, ale... Určite nie ani na druhom mieste, ani na treťom, ani na piatom, ani na desiatom. Dobre? U mňa. Pohoda. To je tvoj názor, šéfo, tvoj život, nebudem ti hovoriť, čo máš robiť a jak máš žiť. Berem to. Nedávno to boli 4 roky, čo mi zomrela priateľka. To ma mrzí, okej? Okay? Šéf, to ma mrzí, naozaj. To bolo to najlepšie, čo ma kedy mohlo stretnúť. To si neviem predstaviť, že by mi zomrel niekto takýto. Naozaj, neviem. Popravde neviem a dúfam, že už si v pohode. Asi skoro necelný človek. Ja by som bol pekne v piči z toho. Okej, okay, nebáme sa o takéto téme. Shit, bro. Prajem ti, vieš, ti prajem, aby si si našiel ešte lepšiu, okej? Okay? Aby si si našiel ešte lepšiu, aby si bol spokojný v živote a šťastný. To piče skurvenej, čo to je za mapu? Juž. Ale vieš čo? Bude to skoro rok, keď mi zomrela priateľka. Ale zomrela len... Aha! Ale zomrela len v mojej hlave, vieš? A v srdci a všade. Inak žije asi, neviem. Nepočul som o nej nič, ale... Pre mňa ten človek tiež zomrel. Keď ma klamala, tak zomre pre mňa ten človek. Vieš? Keď ma klame. Chlapci. Okej. Prezlečem sa, lebo toto tu ja nebudem tolerovať. Ako špina, ja mám nejakú starú, hnusnú trigovicu, alebo čo? Čo je toto? Čo je toto? Tielko, daj ho sem. OK. No. Poďme hrať. Takže takto. 18 sekúnd. 18 sekúnd mi trvalo prezlieť sa. Môže byť. Let's fucking go. Vidíte? Presne to bolo v tričku. Možno nebo... To kam išiel? Ty skurvený kokot. A veď ja som to prechádzal, toto normálne. A zrazu sa už aj na začiatku normálne dojebávam. To čo robím? Počti kokot. Tak. Presne tak. Fuck. Tu je tá ladnička. To sa dá spraviť? Čau, Maťo Patersko, ahoj. Ahoj, Maťko. Mám na teba takú prosbu. Objav vlastne iba na hranie. Brokolis, ahoj. Chcel by som to trošku zdvihnúť na inú úroveň. Písal som ti aj na Insta. Šéfko, čo mám neviem. Záujem o tie zázracné pirulky. Vedel by som si po to dojsť. Dá sa dako dohodnúť. Instagram.
Ja viem zase Instagram, no. Priebaný gulak, kokotná díra, pojebaná piče a zajtra zas tam idem, no kokot. A ako sa máš ty, cibuliak? Ničotný gameplay sa nemení, ako vidím, berem to ako plus. Alfa, dík za dve. Lebo predsa niekto laťku preskakuje a niekto podlieza. Dejma tol, matol do chatu svalnáči. Skurvené frasa. Dé. Alfa, kvôli tebe som nabúral. Vyžehlil si si to tým donatom, dobre? Dobre, toto... Alfa, dík za dve. Nech ti to rýchlo ujde v práci, okej? Okay? Gulak. Šéfo, dívaj sa, teraz to prejdem, okej? Okay? To je kvôli tebe. Na, dívaj sa. Kúkaj to. Musím sa fokusovať a dívaj sa na to. 100% fokus, chlapci. Kam mám ísť potom? Ok, aspoň si to prebehnem, aspoň si to pozriem. Čo mám robiť v tej mape vlastne? To kam ideme? To je koniec, tu! Ty kokot. Ok. No, bolo to na striebro, ale ja to chcem na gold. To ja striebro neberem isto. Roman, dík za 20 bitov. Počuj, šéfo, teraz nemôžem. Sekundu, ja to na chvíľku prečítam, dobre? Teraz to mám pretlaky, ako s formulkami. Krásne vytočené. Lenže teraz vytočí krásne tá hra mňa. Aha. Ticho. Nice. Nice. Well fucking played. Kam mám ísť? Dole? Dole? OK. Posledná zátačka ma delí od goldu, chlapci. To čo si spravil? Čo ma tam potklo? Nižšie. Nižšie až do pivnice. Ešte. Potklo ma tam čosi. Mi tam nohu nadstavil ten kokot. Nejaký neviditeľný zás, nejaký duch. V tejto hre straší, viete o tom? Hej, hej, straší. To kde sú oni? Tu ste. Chlapci, tu ste. Ticho. Nice. Dole. Pome. Trhaj, teraz. Chlapci môj, ja to nebudem hrať! Nebudem to hrať. Počúvaj, ja... Ježiš, Mária, mne napíču z tej hry. To je tak dementná hra, toto musel zas človek vymysleť a kokot. To zas vymyslel človek, čo neznáša ľudí, úplne nenávidí. To je, to musel nejaký Hitler vymysleť, skurvený. Taký nejaký dement. Čo nenávidí ľudí. Serus bro, pozerám, že ti to moc nejde, ale neboj sa, už som tu a odteraz sa ti bude dariť. Všetko, hneď pozriem. Inak ako sa máš, ja mám dnes super deň vlastne, ako každý iný ráno, práca a potom ja dobre. Ja som to vedel. Jedlo a večer posilovňa, mŕtvolka, bench, hra, zda, barpy, zakliky na osko, na to beats. Mamík, ahoj bro. Som rád, že si sem prišiel. Pozitívneho vedo. Šéfko, nik za dve. Som rád, že si mal hen taký deň. Ja som mal dnes tiež pestrý deň a včera tiež bol veľmi pestrý. Aj noc som mal pestrú. Všetko som mal pestré. A mám sa super bro, naozaj sa mám skvelé. Až na túto hru pojebanú, to sa priznám. Odkaz pre niektorých ľudí, ktorí to nevedia pochopiť. Človek, s ktorým žijete 9 rokov a plánujete spolu deti, nie je len taký úlet, verte.
že človek podľa vašich snov existuje, len neprestávajte tomu veriť. Že také niečo nestretnete nikdy, Chambers. Verím. Verím, že človek podľa mojich snov existuje, že taká žena existuje, bro, ale... ja neverím, že ho stretnem. Aj keď ja som pozitívne mysliaci človek, ja kokot, ale... ale určite je niekde človek podľa mojich predstav, tomu verím, samozrejme. Ty môj kokot drifterský prasa! To... Však preto! Gold! Kokot, Alison, dík za dve, bro. Verím, že taký človek existuje. Určite niekde takýto človek, podľa mojich predstav a tak, ale... Horšie je, či ho stretnem, vieš? Horšie je, či ho stretnem. Vieš? Ona... Nechcem to ani rozobrať. Dnes Kirlo, čakám na pšenia, čo napíše. On teraz práve súloží, takže... takže keď dosúloží, tak potom môžeme sa aj z niekam odviesť, jasné? A bude to lepšie než toto. Fakt, slúbujem. Irle bude lepšie než tento gameplay. Nebudem búrať. To je 19 sekúnd, pohoda. To mám rád také rýchlovky. Na tá, za 45 bitov. Rýchlovky mám rád takto, dobre čet, aby sme sa zrozumeli, lebo vy ma zase budete chytať za stolička. Kam mám kurva ísť? Takže do volky som to najebal. Myslíte, že tam nejakú mapu na prvýkrát? Po stene, ty koľko pavúk. To kam ide hente, nejak ide rýchlo. Špina. Ježišmarja, som ho obehol. Na druhýkrát. Ježiš, to bolo super. Natál. Ďakujem za 40 bitov, nič sa ja by sa dá slyšno. Sľúbil si, že prečítaš, tak dávaj. Sľúbil som, povedal som, že prečítam, nepovedal som, že sľúbujem, ale okej. Okay. Počuj, ma, ja som ti poslal 100 bitov a ty si vypol akurát alerty. Keď ti to prišlo, máš pos, prečítaj to pos. Okej, okay, bro, prečítam, dobre. Hľadám to. Aby si nepovedal, že som lakomý a počuj ten vtip, že idú dvaja cigáni lietadlom a lietadlo vidie k zemi, príde letuška a hovorí, nemajte strach, robíme nový manéver, poletíme nad morom a potom zas vzlietneme. Lietadlo sa potopilo a tí cigáni lenže, ach, tí blbí zase s nami tí bílí zase s nami pijebali, odleteli bez nás a inak je to Roman, ale nevadí. Neviem. Asi som to zle prečítal, ale nepochopil som to. Prepáč, ale nepochopil som to. Asi som to zle prečítal. Ale idem hrať. Ďakujem za 100 bitov, šéf, ocením podporu, ja som to asi moc nepochopil. Neviem, ako môj chat, ale chat je inteligentnejší, ale neviem, nie to ja. Mám gold. Surprise, motherfucker. Takže pozitívne hovado, beriem to v dobrom, bro, To sa ani nedá inak vziať, moment, dík za dve, to sa ani nedá inak vziať, bro, len s dobrom. Ja si myslím, ty si jeden z najpozitívnejších ľudí, čo tu poznám a takých ľudí si veľmi moc cením a mám ich rád. Ty kokot. To čo je tu? Zrpičná zatačka. Áno, do boxov chcel ísť. To má 45 sekúnd na gold, či 49, to bude dlhé. To musí ísť rýchlo a bez problémov. A to ako... OK, to som zvládol, kam mám ísť? Ty kokot, ty bojko! Počúvaj, no tak ale jebe ti, to mám jak spraviť, to mám jak vytočiť hento. A to je ešte len druhá úroveň, chápete, obťažnosti, to len oni ešte prídu 3. Však toto ja všetko rozbijem. Však ja si rozbijem počítač za 3000. To je jebám, sa teším. Áno? Už to začína. Od
odkládám telefon, lebo ho mrsknem, kde si jeho scénu. Čo sa tu tak drží, henten? Čože ty tu... Nice! Kam, kam, kam! Hore. Hej. Okay. Easy. Ty koko, aha! Zas! Čo ti jebe? To ja musím nejako inak tam vytočiť, tú zákrutu. Surprise, motherfucker! Brokoli, tak zabek! Dobre, okej, okay, ozbiem sa ti na Instak, ale nezabudni znamená. Nezabudne, pozor. Meno na Instaci sa mi zacína na Alm, bol by som tu vdacný. Šéfo, pozriem to, dobre? Neboj, postrime. 2-2-2-2, chat, kto na vás myslí, okrem mňa? Ha? Ha? Jaký som šímavý do piče? Nice, na... To nie je nice, konec! To je konec! No piču, to nie je konec, to kúko. To jak spravím hentú zátačku? Jak mám spraviť hentú zátačku? To mi nejak nevychádza. Nice! Kokot. A teraz čo? To kam idem? Serus ma to, jak to aj. Tu nejak z kukuricu na chystaní a aj sa kúkať. Pekný večer. D a pevné nervy při trackmenii D. To kam mám ísť? Sem. Potom sem. A to je koniec. Čo ti jebe? Ja si vytrhám vlasy, ale nemôžem si ich chytiť, ja si ich pinzetou vyjebem. Cesok nikda stopí to obro, ako to ide na bronz, to ide, pozri sa. Toto je najhoršia mapa, ako som kedy hral. Challenge to Silver, hej. Toto je zatiaľ najhoršia mapa, ale každá je ťažšia a ťažšia, to je super. A čaká ma ich ešte asi 50, možno viac. Hehe. Dotedy zomrem. Zavraždím sa 100%, sa za samovraždím. Tak teda ďakujem, Dieno, hlavne pozitívny, odkedy ťa sledujem a môžem povedať, že hlavne. Vďaka tebe, ale hlavne je to všetko v hlave a to sme ešte neboli na tom stýku, Dieno. Momík, šéfo, s tebou na ten stýk veľmi rád pôjdem, to mi ver. To mi ver, bro, ďakujem ti za dve. A jasne je to o hlave, o ničom inom všetko, to je len o hlave. Aj keď ty kokot, táto hra mení hlavu, moju hlavu veľmi mení táto hra. Aha, to nezatáča. Budeš točiť ty kúva. Zlomím si prst, je mi to jedno. Čo keď si zlomím prst na streame, to mi nedajú ban, že? Ja potrebujem si ublížiť nejako, aby som nemyslel na tú hru, aby som myslel na bolesť toho prsta, vieš? Taká moja taktika. Taktik, tak. Teraz to dám. No to bolo ako z rozprávky, ty koko, jak z knižky. Aha, pozri, nepričetný bulica, ty koko, daj, jak ide. Pozri sa, nepričetník. No, no, no. Kam teraz? Dole, dole, dole. No ježiš, mám to, čet. Keď ta bude dizovať nejaký pehatý človek, tak mu povedz, že je osratý cez sitko. Boha, ďakujem ti za to, ďakujem za radu. To si zapamätám. To si zapamätám. Bagarant, ďakujem ti za dve. To si zapamätám, OK? Boha, to som dal. Neuveriteľné, neuveriteľné. Poďme ďalšiu. Piče, ty si psychopat. Ty si psychopat. Takú pičovinu. A ja mám pehy trochu v lete. Keď na mňa slnko začne svietiť, tak budem mať pehatý nos, ukážem vám to. Nie je moc, ale mám tam pár piech, asi 10. Uvidíte, keď mi začne slnko svietiť, bude teplejšie a budem opálený trochu, tak... Nie, 2,55, prosím, nie na tlep, nie na kola. Tak tuto začnú nervy, chlapci. Nie, čo som dal, Silver, ja som kokot. Pro 5 kôl. A už teraz neviem, kde som a čo mám robiť. Tak toto asi nemalo dopadnúť. Niekoho si voda, ahoj. Ja nebudem vidieť, kedy mi Pšeňo píše, kurva.
musím dát ten telefon, já ho rozjebem. Může mě tě lůto už teraz. Co to mám urobiť jako? Všechno podle plánu. Treba sladké? Dominika sladké ti pomáha? Fakt? A mne sladké tiež pomáha. A na nervy? Neviem. Kokot, na nervy mi nepomáha. Na nervy vieš, čo mi pomáha? Na nervy? Fitko. To čo je? Už sa mi točí hlava, kokot. Na nervy mi pomáha fitko! To je zase jeblá mapa. To mám, počúvaj, to mám hento spraviť 5 krát po sebe bez toho, aby sa... To nemám šancu spraviť, ty kokot. To ja sa tu teraz si píchnem niečo do krku, isto. Ja nemám šancu spraviť tento 5 krát po sebe. Toto. Aha. To jako. Aha, druhý krát, ty kokot. Well fucking played. No, dobre. Už sme do fuckingovali. Doplayovali. Ty môj koko, tak tu... Kľud. Všetko je to oddychanie, chat. Hej. Že vám to zrovna nervózne prasa hovorí. Dočmárané celé, dotetované. Že? Kokoc. Pome. Krásne. Krásne sme ho zanechali. Pome. Kam? Doprava, doľava. Pome. Toč, toč! Šeňo. Počkaj. Že už pol hodinu ťa pozeráme a ujebávame sa, aké máš nervy. Aha! Šeňo! Ty kurva! Dík! A som chcel povedať, že zdravím slečnu, ale... Teraz sa dám... Teraz sa cítim dobre. Teraz ma kopla ma múza, že jak mám zatáčať a tak. Kopla ma tá nesprávna múza, som si... Ty skurvený kokot, to nebudeš toto robiť. Ešte mám 4 kola na to, aby som ťa jebol, aj ťa jebnem. Hej. To nič, to je jemný náskok. Ja by som to nazval, že jemný náskok. Že som mu dal jemný náskok. Vieš, nech vás to baví. Nech ho nerozpičí v prvom kole. Pozri sa, ak idem, ja kokot, nepričetný. Pozri sa, už ho mám. Šípko. Šípko mám hen! Od teraz to dám bez nadávky. Ty hlúpe auto, prosím poď! Bez nadávky. Ja presne viem, či je problém. Na tom, že nadávam. Teraz sa kúkajte, bez nadávky, ak to dám, jak profík úplný. Ahahaha. Hej, hej, hej. Poď, ty hlupák. Poď, ty somrák. Poď. No a? Ty. Parchant. Aha, pozri sa. 3 sekundy som mu naložil, dobre? Bez nadávky. Jasne, že to je v tom. To je v slovníku. Počúvaj. Som neutrhnutý z reťaze. Sa nespoznávam. Takto nech to ide stále. To je to pesničko, čo mi hrá v pozadí. Krásne! Nie! Čo mám spraviť? Rýchlo! Ty, to je kokot. To nemám šancu už dobehnúť. To nemám šancu už dobehnúť, veď už je normálne voľné v Rakúsku, ty koká, ešte len v Košicách nastupujem autobus. Štyri sáce! On už vo Viedni normálne na onom, na nastupišti bol, v hlavnom. Na metro a ja som v Košicách si kupoval ešte len lístok na autobus, že to príde, prosím vás, jeden polovičný do Viedne. A on už tam bol, kokot. Laguje mi to. To bol lag. Laguje mi to, ja kokot.
Vy to nevidíte? Ja to vidím. Ja nemôžem nadávať. Ticho. Bez nadávok. Kľud. Presne tak. Chlapce, som tak spotený, ja sa ani pri jebačke takto nespotím. Teda pri milovaní som chcel povedať, ale nenadávam. Pri milovaní, hej, hej. Milovanie. Nemôžem tu moc rieskať, a môžem, prečo by som kurva nemohol? Keď sa chcem uvoľniť, tak si proste tresnem, no čo? Krásne. Áno. Give me more. Nádherné. Poď ešte 5 krát. Nie. Nevadí, pohoda. Easy, easy. Krásne, furt mám sekundu a pol. Profi, Michael Schumacher. Aj Hamilton dokopy. To čo som pustil. Kapotu nepotrebuješ? Nepotrebuješ? Ale ide mi ako taká pila teraz. Ale lenže tá dvojka ma tam znepokuje. Že 2 lomeno 5, ok, už 3. Že aby tam bolo 5 lomeno 5. No toto vyhrám. Toto musím vyhrať. Teraz idem fakt dobre. Kľud. Nekričte. Ja neviem rozmýšľať a tukať! Rozmýšľal som, jak vám mám povedať to slovo a normálne sa mi zastavil mozog. Ten malý, ten kurací mozog. Takto to prejdem. Takto s hlavou to prejdem, vám hovorím. Mám novú taktiku. No to neprejdem ani na kokot. Seklo ma v krku, takto to prejdem. Poď. Som si nahol, vieš? Tí 2 gramy mozgu som si nahol normálne na tú pravú hemisféru teraz. A začalo to tam okysličovať viac. Možno to priniesie nejaký ten úspech. Že mi okysličilo nejakú tú mozgovú bunku, čo aj nevedela, že tam je. No toto je na prd. No! Otoc! No. Nič na tom nie je také ťažké, ja to nechápem. Viete, čo je na tom ťažké? 5 kôl. 5 prasačích, spotených, hnusných kôl. To je na tom ťažké, keby to bolo na 2. Tak už to mám. Aha, pozri! Hlad tam bol len tak, vieš. Viete, čo som robil včera v Ostrave? Som vám zabudol povedať tú najdôležitejšiu vec, čo som tam robil. Chlapci, vy mi neuveríte. No tak to budete pekne v prdeli. Teraz budete pekne v prdeli. No tak to budete úplne v prdeli. Vy neviete, čo som tam včera robil? Počkaj. Nabúram a poviem vám to. Nie. Prejdem to a poviem vám to. Nebudeme priťahovať nejakú búračku, keďže to prejdeme, že? Budeme myslieť pozitívne. Presne tak. Tretie kolo a furt som prvý. A furt som prvý! Tretie kolo a som piči! Chlap, ja sa musím ukľudiť trochu. Ja sa musím poobjevať, chlapci.
Ale... No, teraz mi neuveríte. Včera v Ostrave som bol len pre jednu vec a to je taká, že... No. Leden, únor, březen... Ja som to vedel. Leden, počkaj, leden, únor, březen. Čo som tupec, veď som jej to normálne povedal, pekne plynulo 10 krát po sebe. Ticho. Leden, únor, březen. Duben, květen, červen, červenec. Červen, červenec. Čo je 8? August. To je srpen. To je srpen. 8. 9. To som piči. Neviem to. Vedel som to. Žijen? Žijen? Ja to neviem. Ja som jej to včera 10 krát po sebe povedal. A neviem to. Ja som kokot. Fakt som to vedel, chalani. Ešte raz. Vaše spojebané mesiace. Ty kokot. Leden, únor, březen, duben, květen, červen, červenec, nie teraz. Tak to, červen, no, červen, červenec, potom je 8 a to je... Říjen, 9 je září, 10 je... Čo ti jebe, ja neviem. Čo je 10? Neviem, ja som to zabudol, ja som tupec, tupý. Srpen, čo je? Červen, červenec, to je jún, júl. Červen, červenec, chlapci, kde je ten skurvený kalendár, prasači, krpatý, malý, kde si, kde si? Kde je ten kalendár? Mám som tu kalendár, českými mesiacmi. Vieš čo? Ty skurvená kokotina, to mi nebudeš robiť. Uhni, lebo to vypnem. Nedá sa to vypnúť. Ticho, idem si to pozrieť sem. A potom to zopakujem. České mesiace. Mesiace po česky. Ticho. Ja si to prečítal, už to budem vedieť. Leden, únor, březen, duben, květen, červen, červenec, srpen, září, říjen, listopad a prosinec. Červen, červenec, srpen. Srpen. Takže osmička je srpen. Srpen, srp, srp. Září, říjen, listopad. Už to viem. Už to viem. Ticho. Leden, únor, březen, duben, květen, červen, červenec. Ťahan nejaký by sa hodil. Červen, červenec. Osmička je august, ale po česky je osmička... Srpen, 8, srpen, list, nie, září, potom je říjen, listopad, a 12 je, no, prosíte o darčeky, čo to je, darčeko pros, jak sa to kurva povie, pros darček, piče, je nejaké prosenie, skurvené, jak to je, to som si nevedel zapamätať, ani kokot, prosivec, prosinec, povedal som ich. Povedal som ich. Pros o darček, ty koko, darčeko pros. Tak som sa zapamätal, že je december, že ďakujeme o darčeky. Prosíme. Píče, viem to. Viem to, aj keď nie plynulo, ale včera som jej to zopakoval 10 krát po sebe a ujebávali sme sa ako kot na tom. OK, GG, viem to. Toto som potreboval sa naučiť. A ešte raz sa to, ešte raz si to poviem za 10 minút. Keď spravím toto kolo, tak to ešte raz poviem. Hej, keď spravím tento skurvený level, tak to ešte raz poviem. Maxa, zapnem alerty. Andrej, ďakujem za 100 bitov. To takto piči, pre jednu vec si tam bol a ju dojebeš. No, pre jednu vec. Som myslel, nešiel som tam pre to, išiel som tam pre auto. A... Ale... Zhodou okolností 2,55. Čo? Zhodou okolností som sa išiel učiť aj mesiace. České. Áno, a vedel som to. Včera som to vedel. Dnes to je nejako vypadlo mi z hlavy. Toto je posledné skurvené kolo. Teda mapa. A potom je už len ťažšie a ťažšie a ťažšie a ťažšie. Ale potom môžeme ísť, ak chcete, za tým pšeňom. Má pre vás prekvapko.
Pšeňo. Hej. S dvomi nohami a s peknými očami. Som domka z roboty, zajtra znova, ale nevadí. Ako si sa dnes mal, viem ze popici ako každý den. Šéfko, hneď. Chat zdravím, Estera z vcetky skalky a iné skalky. Co si dnes robkal, krasavec? Preblavol si nejakú krásnu vagošu. Dnes? Už asi bolo dnes, nie robím sa do kubiku hneď, šéfko, dík za stopitou. Musím sa sústrediť, ja nemôžem rozprávať a hrať, vieš? Lebo ja som biedná inteligencia a biedná existencia. A to znamená, že biedná existencia nevie robiť dve veci naraz. Aj keď som si myslel, že viem. Ale viem robiť dve veci naraz. Viem dýchať, viem pozerať, viem rozprávať, to už sú tri. Vedel by som šťať pritom, to sú štyri. Vedel by som sedieť, to je päť pritom. Vedel by som, čo ešte, ohryzať si nechty, to je sedem. Čo si kukočak, aby som vedel normálne 15 veci naraz robiť. No jasné, jasné, vedel by som. Sekunda, a trte kolo, chlapci, ticho, to musím mrdnúť, čo robíš? Čo robíš? Aha! Počúvaj, to auto to robí na schvál, či čo? To skurvené auto to robí na schvál, hen ten pojebaný Fiat, alebo čo to kurva, jaká Dacia pojebaná? Maxa, nech za dve, leden, únor, březen, aha, ty si mi poslal mesiace. Ticho, za chvíľku, keď to spravím, tak to zopakuje. Kubiku, šéfo, ďakujem ti za nás, to bytou. Keď ešte doma z práce, tak oddychuj, oddychuj, okej? Ja možno pôjdem spraviť Kirlo, asi za chvíľku za Pšeňom pôjdeme. A za jeho kamoškou. Asi ho mám volať kamoška. Neviem, ako mám volať. Asi kamoška. A Erika, ďakujem za vás, aby to. Darčeko, pros, ja odteraz, je odteraz môj najľúbenejší mesiac, ty ujo psychopat. Ujo psychopat. Darčeko, pros, prosinec, koľko, musím zapamätať. Nevedel som zapamätať 12. mesiac váš a som si to zapamätal podľa Darčekov, že proste prosím o darčeky. Easy. Na Vianoce, december. Darčeko, pros, prosinec, easy. Prosím, ja už chcem dať toto kolo, veď toto je najdlhšie, čo som kedy hral. A to už bude len horšie a horšie, si predstavte. To už ľahšie tu už nebude. Ty kod, je niečo ťažšie od tohoto? Okej, okay. Pochopiť ženu, ale myslím tuto v tejto hre, že či ešte príde nejaký ťažší level. Krásne, pome. Koľko, teraz idem jak pila. Ja keby som vymyslel tú hru, keby včera do mňa vyšla. Včera som mu vydal tú hru normálne, tak idem. Pome. Krásne. Šipečno. Šipečno, ja pierdole. Vyšmykaj tú zakrutu, kurvo. Šipečno. 6 sekúnd. Ja pierdole. Tady jest kolotoč. Pome, ešte bez chyby, nespravil som chybu, zatiaľ. Nie, nespravil som chybu ešte zatiaľ, v tom celej to mape. V tomto, tejto jazde, to mám nazvať. Chlapci, pome, teraz to cítim dobre. Aha, normálne nedýcham. Normálne sa mi zastavuje srdce. Pravý srdečný sval. Počúvaj! Skurvený zmrzlinársky koko, dotočte vozík aj s tým autom! Nebudem to hrať. Odmietam to hrať. Čo ti... budem tu, aj keby som mal skapať pri tom streame a dneska aj prejdem to, túto skurvenú mapu. Je mi to jedno. Budem to aj do 15. Do zajtra. 15.00 ti hovorím a budem to hrať. Ja to neprejdem. Je mi to jedno. To nebude hra silnejšia odo mňa. Už teraz je o dosť silnejšia, ale aj takú najmä za chvíľku taký hako stane, ty kokot. Chlapci, to už mi len kolo chýbalo dokonca, chápete? Zas od znova. Ale to auto sa rozbíja, to je tým. Ono sa ťažko ovláda. Vy mi neveríte. Vyšpinám si, vy sa smejete isto.
Jasne, že to je tým, musím sa niečo vyhovoriť, možno to nie je tým, nie je tým, isto to tým nie je. Je to tým, že to neviem hrať, ale musím sa niečo vyhovárať, musím. Cítim sa potom taký ľahší. Krásne. Pome, trhaj. Aha, čo robí? Je to možné, aby sa toto stalo druhýkrát po sebe? No je, je. Čo tam robím zle? Čo tam robím zle, keď hen taký balans tam chytím? Ja potrebujem ten náramok power balance a ojebem všetky gumy s tým. Všetky 4 gumy aj na výfuku to zapletiem normálne. Ten náramok power balance, nech chytá kokot balance. Aha. To tuto ja robím chybu. No, už viem, okej. Okay. Hlavne je, že som prišiel na chybu. Má to naozaj kľud vedy a viem, že si šikovný, ale aj keď narazíš, hlavne pozeraj na kaskeby. To sa čo stalo? Si nezastavil a nezacal mať nervy, mohol si to v polo dobehnúť. Keď máš nervy, utekaj do chladničky si nieco zobrať, pak naozaj klidek, kamarát. Nejdem jesť, ja bro. Škoda klavesnice. Škoda klavesnice, že fakt, máš pravdu. Máš pravdu. Pálo, nik za dve, počkaj, Pálo, ty teraz si to skoro si to pokazil. Šéfo, nik za dve, nervy sú dobrá vec, treba si sem tam pripomenúť, vieš, čo som zažíval, keď som mal vzťah. Treba si to sem tam pripomenúť, ja mám moc kľudný život. Vieš, zrazu. Sa si takto pripomínam touto hrou, že jaké to bolo, vieš? Keď som bol v pekle. Teraz som už v pohode, neboj sa, nemám nervy, easy. Mám, ale zakrývam to. 6 sekúnd, už to mám. Teraz ticho, teraz musím ísť len takto, nemôžem teraz nič robiť. Ticho, skáč, nice. Krásne, teraz to mrsknem. No vidím, zase to musím zahrať a otestovať si náhodou tento halabala chaos nerobí spre. Hej, halabala, chod si to skúsiť zahrať. Príjmy chlopaku, musíš to brať pozitívne, všetko zle je na nieko dobré. Chod si to zahrať, toto je na čo to... Ale keď si spomení, sa ich nervy si mal pri tomto. Tak nejaké jeblečko, to nie je žiadny problém, toto je skúska. Vy ste strašne pozitívni chlapci, to sa mi ľúbi. Som rád, som rád, Kubiku. Počkaj, bro. Ty kokot, to teraz nemôžem robiť. Čo ti jebe, ja sa do mňa kúkam na druhý monitor, čo by preploči, čo? Teraz sem takej pokročilej minúte, už 2 minúty to hrám, krát 16. To sa teraz dám? Toto už musím dať. Tu už nie je návratu normálne, to už sa tam nedá nič pokaziť. Nič. To už s prehľadom. No a? Hej. To sa volá, že prehľad. Aha. 6 sekúnd som mu najebal. To čo robíš? To už nikdy nerob. Nikdy ma nedáte straš. Už mám! Tu je cieľ, finish! Kokot! Kubiku, nik za 100 bitov! Nejdem do ladničky, mám gold. Rajec, ďakujem za 20 bitov. Takže 24, hej? Nie, bro. Dal som to. Pozri sa, VP. To nebolo ani VP, chlapci. VP by vyzeralo inak. VP by som povedal také, že... To nebolo VP. Keby som dal na druhý krát, tak by to bolo VP. Potom píšem Pšoňovi. Potom píš. Ešte ideme ďalšiu mapu, už ideme na horšiu. Dobre, už ideme najťažšie, to je jeba, teším sa. Aha, to už mám, chlapci, blue. Moja obľúbená farba, to je stred. Potom je red a potom je black. No poď. Ty môj kokot, poď. Napísal som Pšeňovi, on mi potom napíše. Pome, na prvý krát, chlapci. 40 sekúnd, jasné, akoby nič. Ježiš, to je zase jaká cesta rozjebaná, aha! Schválne. Prvý pokus. Let's go. Guidey, good night. Zajímavá cesta.
Neviem, ja som najebaný, či čo som si bol vypiť! Mám najebaného kokota vnútri sedí. Ja mám ruského šoféra isto. Ja to nerobím na sval, chlapci, ja si nerobím si piču, poďte zahrať. Tá cesta je toto robí. Ona pláva, ty kokota, ja mám jak loď. To ja po mori jazdím, alebo počom, aha. Ja sa to neviem trafiť, to je najhoršie na tom. Tak jak budú všetky takéto, tak to je super, to som dohral. Sekúnd toto mám hrať, keď skončím pri 3 sekunde vždy. OK. No. Toto behnem ešte. No dúfam. To nebol taký fatálny náraz. Piče. Hej, hej! Čo ti jebe, ja som amatér. Mi ušiel, koko, to čo robíš? Aha. To ja cúvam normálne, či čo? Aha! OK. Tak tu ma inak doprepína, chlasi, tu ma doprepína ovládať od televízora. Mám striebro? Super. Striebro. Keď nabúraš skúsla, či nedráš mi pokračovať fázer, to nejde, nemám to tak nastavené, bo musím dať DLT a ona má to hneď jebne, ona má to hneď jebne na začiatku všetko. Aha! Kokot! Som ušiel, načak ľudia! Jasne, že som do kráľovskej piče som ušiel, nie tak som ušiel. Aha, kokot, jak keby som to vymyslel tú hrúbte. Ale choj mi to, krú! OK, tu už mám moc prepína. Ideme za pšeňom. To si nechám na zajtra toto. Tento cukrík si nechám na zajtra, ale kúpim si to do čokolády. Na vlečky si donesem čokoládu. Na vlečky si prinesem čokoládu, amori. Normálne to tu vysypem. To čo je? To čo šmíka? Ďakujem ti, Klopaku, za tvojeho saba. Co kurva? Pekný večer, mačko. Akurát som prišiel z roboty, celé zle. Mám to. Ty ako sa máš? Dúfam, že nad pomery ako vždy dévu celý tento týždeň mám po obedne. Počkaj bro, hneď. To prečo je tak rýchlo ten kokot? Kam mieríš doľava? Aha. Jozefino, ďakujem za 6 mesiacov, 40 má boj. Pol roka, to je strašne moc, šéfko, ďakujem. Cením si to. 600 robí cep, 600 ty si na. Ja som na pomeri, až dokedy som nezapol túto hru. Vlastne mal som sa na pomeri, až dokedy som nezapol túto spičňackú, hnusnú autodráhu. Vieš? Ale inak sa mám skvelo, naozaj. Keď nehrám toto, tak sa mám úplne úžasne. Ticho! Ja tam nedoskočím ani to, jak ma to tam ojebalo. Čo si, koko, veď ja sa neviem trafiť. Nice. Ten prvý úsek už viem. To je hlavné. To čo bolo? Drž to! Koko, to je nič, to je nič toto. To čo? Zas ma tam niekto podkol, chápeš? No mňa auto mi potkne. Áno.
Mám to! Ja ho obehnem! Prosím! Ty skurvený kokot! Bože, to bolo čestné ako... To bolo tak tesné, boj, snorko, čau! Čo je? Jaký nex? Ja nechcem ísť nex, ja chcem ísť toto. Na formáču, ahoj. Keď spravím túto mapu, tak vám poviem mesiace a ideme s zapšeňom. 50% zúfalosť, Krocan myslí, že len 50%, ja to cítim naviac asi. Teraz sa cíti tak na 70%. Z tejto mapy sa cítim na 70% zúfalo. Úplne ty kokot, že 50% zúfalosť. Ty skurvený kokot. Už len na 50%, lebo som sa zasmial na tom, jak ste si mysleli, že zúfalosť normálne. Vy tu meráte normálne zúfalosť v percentách, to som odpadol ty kokot. Tak, to som bol ja. To bol starý dvojsekundový kokot. Teraz je nový dvojsekundový kokot, čo vie jazdiť na aute. Nádherný skok. Precízne prevedený. Poď. Áno. Mám to. To je moje. To bolo super. No, leden, únor, březen, duben, květen, červen, červenec, srpen, listopad, nie, září, 9, září, říjen, listopad, darčeko pros, píču. Rozdarček, píču. Prosinec. Prosinec, nedojebal som to. Povedal som to dobre. Si sa dopotil, čo, Juliet? Viac než pri jebačke som sa dopotil. Naozaj, ja idem na prvnú sprchy, až potom zapne vyrelo. Ja vám nebudem sprchiť v aute. Slunko toč, pierdolič. To je píči. Ajs, toto už jedem. Toto necháme na zajtra, chlapci. Toto necháme na zajtra a zajtra si kúpim celú 300 gramovú milku. A budem to tu jebať do seba, to bude super, to sa mi bude dariť. Zajtra dáme blue, celé dáme blue, hej, dáme celé blue. No aj red niečo prezvodíme, zajtra dáme celé blue. Jo. Všetko písal, že sú pripravení, tak sa idem obliecť. A idem sa obliecť a pôjdeme von.